Koľký z vás po autonehode vyhodili 500 eur do koša a úplne zbytočne? Nabúraš auto, riešiš servis, riešiš poisťovňu, riešiš nehodu, prídeš domov a zabudneš, že máš v aute autosedačku. A to je problém. Poisťovne nie len, že preplácajú poškodené autosedačky, ale Ak výrobca tvojej autosedačky odporúča výmenu po akejkoľvek autonehode, aj keď tam nie sú viditeľné známky poškodenia, poisťovňa ti ju preplatí. áno, aj keď na ne nevidíš ani škriabenec. Takže zatiaľ, čo sa hádaš s poisťovňou o škrknutý nárazník za 100 eur, v aute máš autosedačku za 400. Po nehode si zapamätaj len toto. Odfoť si autosedačku, ideálne aj so štítkom výrobcu, nahlás to poisťovni, sedačku nevyhadzuj a ideálne, ak máš zachovaný aj doklad o kúpe. Koľko rodičov podľa teba o tomto vie? Pošli to video kamošom, aby neprichádzali o peniaze. A ak chceš mať kľud a vždy dostať od poisťovne to, na čo máš nárok, staň sa súčasťou našej klientskej komunity. Zavoláš a my všetko vyriešime za teba. Vyplň kontaktný formulár, ktorý nájdeš na našej stránke a my sa ti ozveme. Easy.